If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Hej, Isaac, nazdar. Tu je Mišo a pozdravujem všetkých newíkov, všetkých delegátov nášho úžasného newistreku na konferencii DARE, ktorá sa koná tento týždeň. Momentálne je pondelok, čiže máme 3 dní pred konferenciou a ja som sa rozhodol nahrať vám túto krátku správu, teda uvidíme, či bude krátka, a povedať vám pár slov. Momentálne sa nachádzam v Bratislave v kaviarni Pantarej, ale som tu s niekým špeciálnym, o ktorom si myslím, že by vám chcel tiež niečo povedať. Takže my za chvíľku otočíme kameru, ja ho, alebo teda ju predstavím, ona sa predstaví, potom vám ešte aj niečo poviem. Dobre? Takže teraz spravíme veľký videoefekt, 3-4, že fú. A môžeš sa nám predstaviť, Nelly? Hej Isaac, volám sa Nelly. Niektorí ma možno poznáte, ale asi vás veľa nebude. Ja som bola v ISEC-u Bratislava od roku 2001. Bola som aj prezidentkou, robila som viacero vecí, ale nakoniec som bola prezidentkou a mala som výbičku kopec zaujímavých ľudí. Jedného z nich určite poznáte, Peťo Reťo. Jej! A bol náš SN manažer a posielal ľudí preč do Európy a do celého sveta. Miša som stretla úplne náhodou a on mi povedal na konci nášho stretnutia, že tak správame nejaké video pre nových membrov, povedzme im niečo zaujímavé. Ja som vám chcela povedať, ja som sa dostala do ISEC-u úplnou náhodou, keď som išla do školy do Popradu. A tam ma pozvali na prvú konferenciu a povedali mi, že v ISEC-u dostaneš tréningy, ktoré vlastne sú veľmi, veľmi kvalitné a ktoré budú zadarmo. Tak som spela, ja sa chcem naučiť, tak som išla do ISEC-u. Nakoniec som tam strávila vyše 7 rokov a po team lídrovi a NDK-osi a VPIC som bola prezidentom v Bratislave, no a nakoniec som išla do Francúzska, kde som bola v MC VPIC a starala som sa o trénikov a firmy, ktoré si týchto stážistov brali k sebe. A nakoniec som sa vlastne vďaka ISEC-u dostala na stáž, tiež do Paríža a tam som stretla aj svojho priateľa, ktorý je tiež ISECár, čiže ISEC nie je len práca, ale aj zábava. A musím povedať, že je to niečo, čo vám naozaj zmení život. Vďaka tomu som ostala v Paríži, pracovala som vo firme a dnes už rok rozbieham svoju vlastnú firmu. A čo je myslím, že veľa ISECárov sa pustí na takéto podnikateľské dobrodružstvo. A vlastne, čo som vám chcela povedať, je, že dnes ste tento týždeň pôjdete na prvú konferenciu a je to začiatok veľkého dobrodružstva, ale záleží to iba na vás. Je kopec ľudí, ktorí prišli do ISEC-u, odišli po pol roku a je kopec tých, ktorí tam ostali roky a roky. Vďaka tomu si vytvorili veľkú sieť priateľov po celom svete a dneska vlastne túto sieť využívam pre rozvoj vlastného biznisu a to vlastne to zmení úplne všetko. Keď poviete, že boli sme spolu v ISEC-u, tak hneď sa tí dvaja ľudia je tam nejaké to connection a majú niečo spoločné. Takže je to len na vás. Cesta bude vaša, ako si to vytvoríte, ten vlastný ISEC experience a užite si to. A jedného dňa budete spomínať, toto bola moja prvá konferencia. Aha. Takže veľa šťastia. Prvá národná. Veľa šťastia, veľa zábavy, ale pripravte sa, bude to veľa driny. Takže, ale stojí to za to. Super, ďakujem Nelly. Teraz spravíme taký kamerový efekt. Otočka. Wow. Zase na mňa, najväčšieho narcisa. A dobre, ďakujem Nelly, vidíte, je to profesionálny network, teraz dvaja LCP sa stretávajú v kaviarni a rozprávajú o tom, ako zmeniť svet, ale chcem vám ešte povedať k konferencii, ako viete, začína za 3 dní a ja už som vám posielal jeden e-mail
K tomu vám chcem povedať, určite si nezabudnite Belbinové testy. Nelly, ty sama určite vieš, čo je Belbinov test? Áno, áno. A väčšinou veľa manažerov o tom vôbec nevie, takže... Ale vy budete vedieť, preto určite ich doneste vyplnené, posielal som vám ich na maily, budete ich potrebovať na jednu celú session. Ďalej, ďakujem všetkým, ktorí mi nahlásili tréningy na soft skills. Môžem vám povedať, že 99% z vás dostalo obidva tréningy, ktoré chcelo, a tomu 1% som písal, že či by im nevadilo mať nejaký tréning po slovensky, keďže viem, že možno máte problém s angličtinou, ale tréningy ste dostali presne tie, ktoré ste chceli. Tí, ktorí ste mi to nevyplnili, dostanete tréningy, ktoré sú takisto úžasné, ale nie podľa vášho výberu, lebo ste si žiadne nevybrali. Ale chcem vám ešte povedať, že všetko je pre vás nachystané, strašne sa na vás tešíme. Veľa facilitátorov, ktorí sú zo 7 krajín, sú už v Bratislave. My už sa stretávame o deň, dva skôr, ideme makať na konfere a potrebujeme od vás, aby ste prišli na čas, pretože celá táto konferencia, celý váš New East Track bude taký jeden veľký životný cyklus LCčka. Takže čím skôr tam budete, tak týmto viacej zažijete, čiže ak máte hociaké pochybnosti ohľadom školy, alebo že či by ste mali prísť neskôr, prídite určite čím skôr. Prečítajte si Delegates booklet, ten je úplne úžasný, včera som ho čítal, vysielal ho Osičko a Osičko naozaj maká o 106 a bolo by super, keby sme im pomohli v ich práci. To znamená, prečítajte si booklet, pozrite si, aké sú party, nechcete byť na party ako trtkovia, keď je tematická party a vy budete v obyčajnej čiernej košeli, keď je pritom halloweenská party alebo niečo podobné. Čiže prečítajte si booklet, doneste si Belbin testy, tešte sa na tréningy, tešte sa na celú agendu, prídite vyspatí, prídite svieži a štvrtok sa vidíme na opening plenary. Jo, toľko odo mňa, toľko od Nelly, ešte vám Nelly zamáva, ja vám mávam a vidíme sa na konfere. Čaute! Čauko!